Ak chcete zabrániť šíreniu koronavírusu, noste rúško správne. Nezabudnite, že musíte mať prekryté horné dýchacie cesty. Mnohí rúško nenosia správne, majú odhalený nos alebo ho majú pod bradou, prípadne sa rúšok dotýkajú neumytými rukami. Po nasadení sa presvedčte, že medzi rúškom a tvárou nemáte žiadne medzery. Ako informuje Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, nesprávnym nosením rúška nikoho neochráni. Rúško zabraňuje možnému úniku choroboplodných zárodkov zvnútra smerom von. Rúško noste neustále, aj keď nepociťujete žiadne príznaky ochorenia. Ak nemáte k dispozícii rúško, použite šál či šatku. Uplynulý týždeň sme si zaspomínali na trnavského medailéra známeho po celom svete Williama Schiffera. Pri príležitosti nedožitých stých narodenín si jeho život a prácu pripomenuli zástupcovia mesta, jeho blízki i priatelia. Po spomienke nasledovalo krátke stretnutie v Oláhovom seminári. Nezabudnite, že so začiatkom školského roka menia aj cestovné poriadky. Autobusy prímeskej autobusovej dopravy v Trnavskom samosprávnom kraji budú od začiatku septembra premávať v riadnom režime. Obyvateľom odporúčajú, aby si skontrolovali časy odchodov. Dochádzajte do práce na bicykli. Okrem toho, že zlepšíte svoju kondíciu a ušetríte financie, ochránite aj životné prostredie. Stačí, aby ste vytvorili dvoj- až štvorčlenný tím pod hlavičkou svojho zamestnávateľa a zaregistrujete ho do 7. septembra na stránke doprácenabicykli.eu. Od 1. do 30. septembra zaevidujete svoje jazdy do práce a späť. Zapisovať si môžete nielen presun na bicykli, ale aj peši, na kolobežke či verejnou dopravou. Do súťaže sa môžu zapojiť aj tímy študentov z rovnakej školy. Mesto Trnava sa vďaka svojim aktívnym občanom umiestnilo minulý rok v tejto súťaži na 5. mieste. Kompletné informácie nájdete na stránke doprácenabicykli.eu. Hovorkyňa Krajského riaditeľstva policajného zboru v Trnave Martina Kredatusová po 15 rokoch odchádza zo svojej pozície. Od septembra bude pracovať na úrade medzinárodnej policajnej spolupráce prezídia policajného zboru. My jej za dlhoročnú spoluprácu ďakujeme a prajeme veľa kariérnych úspechov. Trnavský piknik v múzejných záhradách, ktorý mal byť 1. septembra, tým Zaži v Trnave presúva na nedeľu 6. septembra. Dôvodom je nepriaznivé počasie. Nedeľný program pre deti i dospelých sa začne od 14. hodiny. Oddychnite si na pikniku so štipkou retro nostalgie a závanu poetiky, sprievode výborných koncertov a chutného občerstvenia.